Prvým krokom je zapnúť si váš nový iPhone, položte ho vedľa starého iPhoneu a potom sa objaví obrazovka rýchleho spustenia. Jednoducho kliknite na pokračovať na starom iPhone, naskenujte animáciu vašim starým iPhoneom, to je tá animácia na vašom novom telefóne, a potom jednoducho kliknite na preniesť z iPhoneu. Keď prenášate zo svojho starého iPhoneu, bude to prijaté priamo na váš nový iPhone. Povedzme však, že toto sa netýka nového iPhoneu. Povedzme, že nemáte prístup k svojmu starému iPhoneu, alebo ho z nejakého dôvodu plánujete dať preč. Všetko, čo musíte urobiť, je jednoducho prejsť do vášho menu nastavení. Keď ste v menu nastavení, kde máte svoje Apple ID v hornej časti obrazovky, kliknite na Apple, kliknite na iCloud, a potom, kde máme zálohu na iCloude, kliknite na zálohu na iCloude a potom jednoducho kliknite na zálohovať tento iPhone. A teraz, keď sa prihlásite na novom zariadení, všetko, čo musíte urobiť, je zopakovať tento krok a jednoducho kliknúť na obnoviť. Tento raz ide o obnovu, nie o zálohovanie, ale o získanie vašich uložených dát. Ak však táto možnosť nefunguje, alebo ak toto nie je to, čo chcete robiť, povedzme, že chcete len zdieľať médiá, chcete len preniesť svoje dáta, čo sú médiá, napríklad nejaké videá z vášho iPhoneu na iný, môžete jednoducho vstúpiť do aplikácie Fotky a z knižnice fotografií jednoducho nájdete fotku alebo obrázok, ktorý chcete zdieľať. Kliknite naň a potom kliknite na tú malú ikonu zdieľania v ľavom dolnom rohu. Kliknite na toto a potom vyberte AirDrop. Kliknite na AirDrop a štandardne by ste mali vedieť zdieľať svoj obsah. Ak to teraz nemôžete urobiť, ak z nejakého dôvodu nemôžete nájsť ľudí na AirDrope, minimalizujte a znova otvorte nastavenia. A keď ste už tu, jednoducho prejdite nadol, kým nenájdete všeobecné. Kliknite na všeobecné a potom na AirDrop. A tam, kde máme AirDrop pre príjem vypnutý alebo len pre kontakty, kliknite na všetci na 10 minút. A potom sa jednoducho vráťte a zopakujte proces zdieľania týchto médií a mali by ste nájsť niekoho, s kým to zdieľať.